A konkurenceschopnosť je to kľúčové slovo. Vy ste to uviedli celkom dobre v tom zmysle, že je to otázka, prečo to ľuďom nepáči. Ale sú to dva problémy, prečo konkurenceschopnosť, prečo ľudia majú negatívne emócie k tomuto. Prvá vec je, že je to o konkurencii, preto sa to volá konkurenceschopnosť. A prečo ľudia nemajú radi konkurenciu? Je tam veľa dôvodov. By som povedal, že sú dve. A teraz budem hovoriť ako amatérsky historik. Prvá vec, že fráza od Darwina prežite najsilnejších je zlým prekladom. Darwin takéto niečo nikdy nepovedal a nikdy sa nesnažil naznačiť, že silné zvieratá, ktoré dokážu silou prekonať ostatných, sú tí, ktorí prežijú. On to myslel tak, že je to prežitie najschopnejších a to prežívanie tých najschopnejších môže byť tých, ktorí sú najinteligentnejší, tých, ktorí sa akože najlepšie prispôsobiť situácii, alebo prežitie organizmov, ktoré sa dokážu najlepšie vysporiadať so situáciou. Predstavte si, aké by to, aké odlišne by sme sa pozreli na ekonomiku, konkurenciu a spoločnosť, ak by sa táto fráza prekladala do nášho jazyka nie ako prežitie najsilnejších, ale prežitie najinteligentnejších. Myslím, že celá generácia ľudí by sa spravili mnoho liberálnejšie, takže to je vlastne jedna taká akoby taký amatérsky vhľad. A druhá vec je, že dlhý čas z historického pohľadu prežitie bolo pomerne nepríjemná záležitosť. Dlhý čas v histórii nebol žiaden rast produktivity, žiadna technológia, jediný spôsob, ako ste mohli sa nájsť viacej, bolo to, keď ste ukradli svojmu susedovi zem. A to bol jediný spôsob, ako sa dalo prosporovať. Bola to vlastne hra s domovým súčtom. To znamená, ak vy ste zjedli viacej, tak váš sused zjedol menej. Takže bez ohľadu na tradíciu, náboženstvo, kultúru, tak táto snaha žiť lepšie pochádza z týchto, dá sa povedať, z tejto temnej doby, dúfam, že sa už nebude opakovať. Čiže ak jeden človek bol bohatý, tak to bol v podstate na úkor druhého človeka. A zdá sa, že socialistické maximum, že bohatí sú produktom chudobných, alebo bohatí sú len preto, že vlastne niektorí iní sú chudobní, tak to pochádza z týchto čias a dúfam, že tento čas sa už nikdy nevyskytne. Takže ja si myslím, že preto ľudia nemajú radi konkurencieschopnosť. A čo to znamená? Nemyslím si, že by som mal nejaký monopol na toto vysvetlenie. Mnoho ľudí má svoju vlastnú interpretáciu, ale potrebujem si stanoviť nejaké kritériá. A môžeme si stanoviť dve kritériá. Dá sa povedať, že je to atraktivita, to znamená, ako jednoduché alebo koľko podnikov chce podnikať v vašej krajine. A druhá vec je reziliencia alebo odolnosť, ako odolná je vaša krajina voči šokom zvonka. Dôvod, prečo som sa rozhodol zvoliť si palmový strom na ilustráciu, znamená to, že stromy sa ohýbajú vo vetre, takže podobné ekonomiky nám by sa mali snažiť prispôsobiť a niektoré krajiny napríklad, keď sa chcú prispôsobiť kríze, tak sa snažia náhodobniť si peniaze a potom ich míňať počas krízy a to je zlá politika. Myslím, že odolná ekonomika, rezilientná by bola taká, ktorá sa dokáže prispôsobovať. Pozrite sa napríklad na ostatnú finančnú krízu. Mnohé krajiny reagovali rôzne a krízy sa odohrávať budú, to je jednoducho nevyhnutné. A jediní ľudia, ktorí nie sú ovplyvnení finančnou krízou, boli možno akurát nejaké izolované kmene, ktoré žili v amazonskom pralese. Oni samozrejme ich neovplyvnili úroky hypoték, lebo nevedia, čo je to hypotéka. Ale toto je niečo, s čím sa nemôžeme my porovnávať, ale ak chcem byť súčasťou moderného sveta, tak krízy budú. To znamená, z času na čas budeme musieť zmeniť spôsob, akým žijeme. Ľudia prídu o prácu a podniky pôjdu do bankrotu, aktíva sa znehodnotia a to sa musí stať raz za čas. Lebo toto je jediný spôsob, ako môžu prísť nové podniky, ako môžu otvoriť nové továrne, ľudia sa môžu naučiť nové spôsobilosti a začať robiť nové veci. Preto sa to nazýva štrukturálne prispôsobenie, ekonomika sa mení. A čím rýchlejšie sa dokáže vaša ekonomika prispôsobiť, tak tým bude odolnejšia a tým je pravdepodobnejšie, že odolá kríze a budem o tom hovoriť neskôr. Druhá vec je, že ako atraktívna je vaša krajina pre podnikanie a nemýlme sa, nie je to niečo ako súťaž krásy, kde krajiny sa snažia pôsobiť čo najatraktívnejšie.
nie je to nejaká súťaž ani taká, kde by každý dokázal vyhrať, lebo buď k vám chcú investori prísť, alebo nie. A podniky sú samozrejme racionálne, oni chcú zarábať peniaze. A jeden zo spôsobov, ako vlastne zarábať peniaze, je zistiť, čo ľudia chcú a potom im to predávať za takú cenu, ako sú ochotnú zaplatiť. Čo v podstate je veľmi primitívne povedané, ak chcú takéto niečo robiť podniky v vašej krajine, tak máte určitú mieru konkurencieschopnosti. A keď hovoríme o úspešných krajinách, tak niekedy sme z toho trochu zmetení, tak preto by som rád to jasne zdôraznil. Krajina môže byť atraktívna pre podniky, ale nemusí nevyhnutne byť konkurencieschopná. Predstavte si napríklad stereotypický, politicky nekorektný africký štát, ktorý má veľa zdrojov, ktoré pre niektoré krajiny, niektoré podniky je to veľmi atraktívna krajina. Nevadí im korupcia, nevadí im, že je tam nedostatok ľudských práv alebo akýkoľvek práv. A táto krajina si povedia, že dobre, že táto krajina je atraktívna pre investorov, a táto krajina nebude ale konkurencieschopná. Takže moja pointa je, že niektoré krajiny dokážu byť atraktívne a niektoré majú zlé veci, povedzme ako napríklad korupcia alebo nedostatok prác, ale napriek tomu môžu byť atraktívne, ale sú atraktívne napriek týmto faktorom a nie vďaka ním. A to je niečo, také sa bavím napríklad do Škandinávie, je to veľmi atraktívne miesto na podnikanie a má vysoké dane a je konkurencieschopná nie vďaka týmto vysokým daniam, ale napriek vysokým daniam. Zoberieme si ďalšiu vec, pozrime sa na to, že keď hovoríme o konkurencieschopnosti, nemusíme si hovoriť, čo sú všetky tieto bodky, ale bola to krížová korelácia štyroch indexov. Dva z nich sú tu, to je konkurencieschopnosť, to znamená, že podľa merania Svetovej banky a Svetového ekonomického fóra, takže toto vlastne meria konkurencieschopnosť a táto druhá vec meria ekonomickú slobodu. To znamená, máme tam 4 indexy, ktoré sú vzájomne korelované, máme tam určitý trend. A veľmi jednoduché vysvetlenie tohto je, že tie krajiny, ktoré sú konkurencieschopné, väčšinou majú vyššiu mieru ekonomickej slobody a naopak. Takže mnohé z kritérií, ktoré zvyšujú konkurencieschopnosť krajiny, sú úzko previazané s mierou ekonomickej slobody, ktorú ľudia majú v tejto krajine. A nehovorím len teoreticky, ale všetky tieto indexy majú veľmi špecifické kritéria, čo znamenajú ekonomická sloboda, nie je len nejaké puhé heslo. Ale moje odporúčanie je, že keď hovoríme o politickom smerovaní, aby vaša krajina mohla byť viacej konkurencieschopná, tak je treba to nastaviť tak, aby ľudia dokázali pracovať, tvoriť a ľahšie zarábať peniaze. A druhá vec, ak toto vás nepresvedčí o smerovaní toho, že ako by sa mala zamerovať vaša politika, tak sa pozrite na toto. Toto je prieskum najväčších presťahovaní podnikov, ktorý sa robil v roku 2013, takže hovoríme o investíciách na zelenej lúke, o brownfieldoch, jednoducho o tom, že niekto príde do vašej krajiny a chce tam podnikať. A mnohí z týchto ľudí, my sme si teda pýtali, aký bol dôvod, prečo ste sa presťahovali, a to nám vytvorilo celkom zaujímavý obraz. Prvá vec je, že v strednej a východnej Európe sa väčšinou hovorí, že podobne ako lekári, že máme pre vás dobrú správu a zlú správu. A zlá správa je, že dve hlavné kritériá, prečo chcú sa podniky relokovať alebo investovať do vašej krajiny, je potenciál domáceho trhu a blízkosť k trhom a k zákazníkom. Takže aký by som napríklad veľmi rád chcel pre svoju krajinu, povedzme, presťahovať od mojich východných susedov, tak to sa nedá, lebo geografiu nezmeníme. A druhá vec, tak Litva je krajina, ktorá má len 3 milióny ľudí, takže nedá sa povedať, že by tam bol nejaký obrovský trh. Náš trh je maličký a toto tiež nevieme zmeniť. A to je vlastne zlá správa. Čo sa týka dobrých správ, to je vlastne táto vec, to znamená podnikateľská klíma alebo pravidla pre podnikanie, to je veľmi dôležité a je to hneď na treťom mieste. A ďalšia dobrá správa je, že závisí to aj od nás. Jednoduchosť podnikania je veľmi úzko prepojená s tým, čo robia vlády, aké majú zákony, aké majú nariadenia. A vlády s týmto, s tým prvými dvomi vecami nemôže, že vláda urobiť nič.
ale čo sa tohto týka, to môžu. A toto máme my pod kontrolou. To znamená, prekážky pre podniky nie sú prirodzené, nie sú geografické, nie sú determinované. Väčšinou je to kus papiera s podpisom niekoho. A zmeniť kus papiera, prepísať kus papiera by malo byť práve to ľahké. Takže moje odporúčania pre nás v Strednej a Východnej Európe je ísť po tomto. Je to asi jediná výhoda, ktorú máme my k dispozícii. A pár ďalších zaujímavých vecí, pozrite sa na toto. Podpora vlády. Väčšinou lokálni politici vo všetkých krajinách niekedy lamentujú, že majú nedostatok podpory zo strany vlády v zmysle dotácií, ale nie je to až také dôležité, lebo je to veľmi nákladné, je to minimálny faktor pri rozhodovaní o presťahovaní, aspoň podľa tejto štúdie. Ďalšia vec je, že nižšie náklady, to v našom svete to väčšinou znamená, že nižšie mzdy a nižšie dane. Opäť je to veľmi malý faktor, čo je dobré. Nemyslím si, že by ktokoľvek z vašich politikov vo vašej krajine alebo politikov v mojej krajine chceli neustále byť krajinou s lacnou pracovnou silou. My všetci chceme produkovať drahé produkty s vysokou pridanou hodnotou a mať vysoké mzdy. Takže dobrá vec je, že lebo všetci samozrejme ako región budeme čoraz drahší časom a táto vec je menej vplyvná. Nehovorím, že nemá to svoju váhu, pamätajte si, že toto je celosvetový prieskum, ale oproti ostatným by sme sa namiesto tohto mali snažiť investovať naše mozgové kapacity do toho, ako zlepšiť naše podnikateľské prostredie. Ja by som povedal, že bez investícií vzdelávanie nemá žiaden význam. Je to vlastne vyhadzovanie peniazy, vy môžete byť najlepším operátorom buldozerov, môžete byť najlepším programátorom, ale ak nemáte nástroj, s ktorým by ste pracovali, tak vlastne investícia do vášho vzdelania boli vyhodené peniaze, lebo ak nemáte nástroje, ktorým môžete pracovať, tak nemôžete vytvárať žiadne produkty, takže to je jedna vec. Takže možno môžeme mať tradične dobré vzdelanie, kde máme vzdelaných ľudí, ale ak títo ľudia nemajú žiadne nástroje, ktorým by mohli pracovať, tak sú odsúdení buď na to, aby nerobili nič, alebo môžu emigrovať, čo je opäť vyhadzovanie peňazí, lebo sme investovali do tých ľudí a oni teraz odídu. Takže to, čo je dobré na investícii, či už v domácom alebo medzinárodnom kontexte, je dať ľuďom nástroje, mohli s nimi pracovať, napríklad v Litve. Môžete mať dvoch ľudí, jeden je veľmi motivovaný, veľmi vzdelaný a druhý je lenivý. Ale ak ten motivovaný a vzdelaný bude pracovať s lopatou a ten lenivý bude pracovať s bagrom, tak ten s tým bagrom vytvorí väčšiu hodnotu ako ten s tou lopatou. A je to veľmi jednoduché, ale je to pravda. Takže myslím si, že z dlhodobý rast konkurencieschopnosti v týchto krajinách je o tom, aby sme pridávali viacej hodnoty, aby sme zvyšovali výstupy a preto je potrebné mať investície, lebo vtedy budú ľudia zarábať viacej a vtedy sa zúžitkuje to vzdelanie a dá sa to robiť tak, že bude mať lepšie podnikateľské prostredie. Takže to je vlastne pointa, že prečo, ako je to možno lepšie. A ďalší bod je tento graf. Veľmi sa netrápte tými malými písmenkami, ale toto naši priatelia v Spojených štátoch robia. V podstate robia korelácie opäť medzi konkurencieschopnosťou a ekonomickou slobodou a HDP na hlavu. Opäť môžeme sa baviť o tom, či je to dobrým kritériom bohatstva a podobne, ale trend je jasný. Väčšinou je to tak, že krajiny, ktoré majú viac ekonomické slobody a konkurencieschopnosti väčšinou sú bohatšie. Samozrejme by sme mohli argumentovať, že to môže ísť za opačným smerom, ale to teraz nie je podstatné. A otázka je prečo konkurencieschopnosť je dobrá, pretože že ľudia sú bohatší. Tretia pointa, urobme z tohto tretí pointu. Včera sme mali práve o tomto konferenciu. Šedá ekonomika alebo tieňová ekonomika, vyhýbanie sa platiť daní, ilegálna práca, to je pomerne veľký problém v našej krajine a stavil by som sa, že je to pomerne značný problém, možno len, že problém vo našej krajine. Profesor Schneider, s ktorými spolupracujeme na tomto projekte, prednesol veľmi zaujímavé dáta,
aby sme to skrátili, tak hovorí, že sú rôzne faktory, ktoré ovplyvňujú tendenciu ľudí odchádzať do tieňovej ekonomiky, ale je to komplikované a on tieto determinanty zoradil. Takže áno, morálka ľudí, postoje ľudí sú dôležité. Či dostávajú dobrú protihodnotu za svoje peniaze, to je tiež dôležité. Ale najväčším determinantom, či ľudia chcú byť v tieňovej ekonomike alebo šedej ekonomike, je objem daní. Je to komplikovaná téma, ale môj point je, že nízke dane nie sú dobré len pre podnikanie, ale nízke dane sú takisto dobré, pretože udržiavajú ľudí v legálnej ekonomike a neodchádzajú nám do tej nelegálnej. Je to komplikovaná otázka, to je úplne jasné, ale aj ten, tá štúdia je komplikovaná. Takže moja pointa je, že ako náhle niekto chce zvyšovať dane, tak máte na mysli to, že ľudia môžu utiecť pred zdanením. Nielen tým, že by akože utiekli do inej krajiny, ale jednoducho tým, že odídu do ilegálneho sektora. A štvrtý, posledný bod, toto je ilustrácia, ako Litva prežila finančnú krízu. A pokúsim sa to veľmi stručne vysvetliť. V roku 2009 sme mali HDP na úrovni minus 15%, čo bol prudký pokles. Ľudia si povedali, že už sme mali byť dávno mŕtvi. A čo sa potom stalo, bol absolútny zázrak. Privátny sektor sa prebehol pár mesiacov reštrukturalizoval, mnohí ľudia boli vyhodení, v údzovkách dobrovoľne. Znamená to, že nikto nedodržiaval zákonník práce, nikto neriešil odstupné, ľuďom jednoducho povedali, že majú odísť a museli podpísať, že odchádzajú na vlastné rozhodnutie bez žiadnej kompenzácie. A znie to ako pomerne drsný darwinianský experiment a do istej míry bol, ale stalo sa to, že koľko ekonomických indikátorov sa navrátilo na predchádzajúce trendové úrovne a kedy sa to stalo. A my sme sa pokúsili teda stanoviť, že ako teda prebiehla tá finančná kríza a dva insighty z tohto. Súkromný sektor sa vrátil späť na trend dlhodobého rastu v roku 2013. Tak sa povedal, že kríza v súkromnom sektore tým pádom skončila. To, čo zaostávalo, bol verejný sektor, ktorý na rozdiel od súkromného sektora sa nehýbal tak rýchlo, nereštrukturovalizal sa a riešil tie veľmi veľké problémy, keďže každý, málo mal ľudí produkuje a veľa ľudí chce dostať peniaze. A my sme v podstate prekvapivo strojnásobili náš externý dlh za krátke obdobie. Takže finálna pointa je, že aké sú vlastne dve praktické reformy, ktoré by som chcel podeliť. Prvá by bola reforma kontrolujúcich inštitúcií, čo urobila vláda v roku 2009 a dokončila v roku 2011. Opäť to zjednoduším, že každá kontrolujúca organizácia, ktorá kontroluje e-biznis, tak dostala otázky, ktoré boli napísané na papieri a len tieto otázky sa môžu pýtať ostatných. To znamená, ak napríklad príde inšpektor bezpečnosti práce alebo zdravotný inšpektor, tak viete, čo sa vás môže spýtať a vy viete, čo sa vás môže spýtať. A tam išlo o predchádzanie zneužívania moci, aby títo inšpektori si nebazírovali na drobnostiach, ako toto isté mire fungovalo. A druhá vec bola reforma štátnych podnikov. V roku 2009 nikto nevedel presne, koľko štátnych podnikov máme a čo vlastne robia. A jedna dobrá vec, ktorú urobila vláda, je, že urobili prieskum, a v podstate niečo také ako inventarizáciu majetku štátu. A teraz to už prešlo viacero vlád do dispozície na webovej stránke, takže všetky finančné výsledky všetkých štátnych podnikov, čo robia, všetky tie dáta sú dostupné
verejnosti. Samozrejme, stále musíme reformovať viacero týchto podnikov a je podobné ich oddelovať komerčné a nekomerčné stránky, ale je to vlastne zverejňované, lebo aj keď tieto krajiny sa nechcú reformovať, ale nemôžu sa už vrátiť a povedať, že nebudeme dávať informácie, takže je to drobný krok, ale myslím, že je to krok dobrým smerom. Takže na záver, konkurencieschopnosť je dôležitá, nie je to zlé slovo, nie je nič zlé na tom byť najlepším na svete. Počul som, že vy ste jeden z najlepších na svete, čo sa týka produktivity na hlavu a presne o tom mala byť konkurencieschopnosť. Ďakujem. Thank you.